Dobrý deň, vítam vás pri špeciálnych správach Blastiza News, s ktorými vás budem sprevádzať. Chcem vás varovať pred davovým šialenstvom, ktoré vypuklo v Žiline a šíri sa do celého sveta. Situáciu vám priblížim v živom vstupe. Prepájam vás do Žiliny, odkiaľ sa hlási moja kolegyňa Beata. Ahoj Barbora, počujem ťa. Aj tu v Žiline tá úplne šalie. Davo ma prišiel za... Kde sa bavia? A nikto nevie prečo, prepínam skutočne. Ďakujem Beatke a prepájam do Trenčína, ktoré je ďalším mestom zasiahnutým touto tajomnou epidémiou. Zdravím Barbora. Podobne ako v Žiline aj v Trenčíne zavádzalo davové šialenstvo, ktoré sa šíri nestrašnou rýchlosťou. Pripájam sa k davu. Vzhľadom na akútnosť tejto situácie sa naša redaktorka Naďa nachádza vo výskumnom centre, odkiaľ vám priniesie exkluzívnu reportáž s uznávanou odborníčkou na nepochopiteľné javy Monikou S. Dobrý deň, nachádzam sa vo výskumnom centre a vedľa mňa stojí profesorka Monika, ktorá sa nám pokúsi vysvetliť šialenstvo zvané Blastiza. Dobrý deň. Blastiza je fenomén, ktorý sa prejavuje degradáciou mozgových buniek a následným šialenstvom, ktoré si nevieme vysvetliť. Šíri sa neuveriteľne rýchlo a už polovica nášho výskumného týmu sa tým nakazila, no nestrácajme nádej, veríme, že neskôr ustúpi.